társnak, akik részt vettek az előző bemutatóknak, lesz legalább van hozzá összehasonlítási alapjuk, eldönthetik, hogy jó irányba fejlődik a hadijáték. Aby ste vedeli, aj kto sa vám prihovára, tu hore z tribúny sa vám prihováram ja, major Miroslav Dolník a kapitán Jene Figedi. Szeretnék bemutatkozni Dolník, Miroslav őrnagy és jó magam Fügedi Jenő. Ďakujeme veľmi pekne. Pre znalcov vojenskej histórie a najmä druhej svetovej vojny chceme povedať, že dnešná ukážka nebude celou rekonštrukciou operácie Svidvin. Bude to len jedna zo sekvencií, ktoré sa rozhodli organizátori každý rok meniť a ukázať teda divákom stále niečo nové. A mai napi bemutató nem az egész tavaszi szél hadjáratot mutatja be, hanem ennek a hadjáratnak egy bizonyos részletét. Aby ste vedeli, aké armády, alebo teda predstavitelia armád sa budú zúčastňovať na dnešnej ukážke. Budú to predstavitelia a vojaci maďarskej kráľovskej armády, predstavitelia sovietskej červenej armády, predstavitelia nemeckej Wehrmacht armády a SS, Waffen SS. Mai bemutató résztvevői a Magyar Királyi Honvédség, a szovjet vörös hadsereg és a német SS és Wehrmacht egységek. Vzhľadom k tomu, že ukážka z priestorových dôvodov nemôže byť vernou kópiou bojov, treba upozorniť na to, že i keď vojaci budú k sebe relatívne blízko a teda budú sa aj vidieť, treba to brať tak, že sú od seba vzdialení a že teda boisko je v skutočnosti ďaleko väčšie, ako sa javí tu. Szeretném felhívni a figyelmet, hogy a bemutató terület nagysága úgy lett kialakítva, hogy önök élvezhessék a bemutatót. Ez kicsi eltér a realitásoktól, mert nagyobb területet vettek igénybe ezek a bemutatók. Upozorňujeme a vyzývame všetkých účastníkov, divákov na zachovanie bezpečnosti, dodržanie vzdialenosti od bojujúcich vojakov, dodržanie detí, aby sa nezľakli a pre tých, ktorí tu majú nejakých miláčikov domácich, psíkov a niečo podobné, dajte pozor, aby sa vám nesplašili a neušli. Felhívnák a figyelmüket, hogy tartsák be a biztonsági előírásokat, figyeljenek a gyermekeikre, és akik elhozták a házi kedvenceiket, a házi állataikat, azokra nagyobb figyelemmel tekintsenek. Ešte raz upozorňujem na bezpečnosť